Prvýkrát v živote som využil svoj titul a priznám sa, že som vôbec o tom nevedel, že sa to stalo a dozvedel som sa to o tom až neskôr. A dneska vám poviem, že kedy je ten titul alebo kedy bol pre mňa dôležitý, bez ohľadu na to, že či som vedel alebo nie, že ho používam. Ahojte, moje meno je Marcel Kamon a toto je môj podcast, alebo toto sú moje videá, vlog, ktorý pridávam poctivo už posledný rok každý deň vonku. Je na ňom viac ako 300 videí a dajú sa na ňom nájsť rôzne informácie ohľadom toho, ako sa dá robiť biznis, ako sa dajú robiť rôzne typy vecí, ako sa vymýšľajú podnikateľské nápady alebo zostavuje biznis plán. Ale v dnešnom videu sa budeme baviť a niekedy do toho akože zabrdám je vysoká škola, školský systém a tak ďalej. A dneska sa budeme baviť o tom, že kedy je potrebný titul a ako sa mi naozaj stalo, že som ten titul v skutočnosti potreboval. Takže je to len taká malá anekdota, malá kuriozita, ktorá sa mi reálne stala a fakt je taký, že ja dlhodobo ako keby tlačím tú myšlienku, že naozaj netreba mať vysokú školu na to, aby ste sa v živote niekde ďalej prepracovali. Mimochodom robím Slovak Business Summit a mám za sebou ako keby viacej natáčaní s naozaj zaujímavými ľuďmi alebo klientmi, speakerami, osobnosťami v rámci Slovenska. Viacerí z nich, mal som tam minimálne 3 hostí a viac, ktorí robia obrat 50 miliónov eur ročne a viac. A paradoxne väčšina z nich nemala titul a ani v podstate nepotrebovali ten titul, aby sa dostali na takúto úroveň. Ale mne sa naozaj teraz stala tá vec, že som potreboval akademický titul a využil som to, že mám akademický titul a vôbec som o tom nevedel. A to mi len volá môj kamarát, môj obchodný partner, Mišo sa volá a hovorí mi, že Marcel, prosím ťa, vedel by si dodať nejakú konzultáciu jednému nášmu klientovi, pretože ten klient potrebuje dodať nejaké informácie a ide to cez Slovak Business Agency a hovorím, prečo mu to nedodáš ty? A on hovorí, kvôli tomu, lebo to reálne nie je zaplatené, hej, že ja to nebudem mať zaplatené, ani to nemôžem dodávať. Ja hovorím, že prečo to ty nemôžeš dodávať? Lebo ja nemám vysokú školu. Ja hovorím, a to je rozdiel? A on, že hej, že jednoducho, ja mám to know-how, ja viem, ako sa to robí, ale v podstate nikto to nezaplatí, lebo na konci dňa mi to neuznali, pretože to nebolo, lebo nemám akademický titul a ty máš akože inžinierský titul. A v podstate ono sa to stalo tak, že ja som to dodával. A tento rozhovor prebehol až potom, myslím si, že až mesiac potom, ako som sa dozvedel, že prečo som to vôbec dodával, že prečo som to bol ja, prečo si to nedodal ty. A k tomu reálne došlo a som si uvedomil, že v podstate, ak by ste chceli robiť konzultanta a ste zavesení niekde na konci dňa na štáte, ako to bolo v tomto prípade, že sme dodávali nejaké veci a bolo to ako keby spoplatňované a zaplatil túto konzultáciu svoj podstate štát alebo agentúra prostredníctvom nejakých nástrojov, ktoré má k dispozícii, tak oni sú tam stále nejakým spôsobom obmedzení nejakými reguláciami a tým pádom v podstate ten konzultačný servis tam môžu dodávať asi len ľudia, ktorí majú titul, čo som sa dozvedel, čo je zaujímavá záležitosť. Bez ohľadu na to, ak ste dostatočne šikovní a nebude to preplácať štát alebo to nebude preplácať nejaká agentúra tú vašu konzultáciu a ste ju schopní predať tomu danému klientovi, zase nebude záležať na tom, že či máte titul alebo nemáte titul. Mne to prinieslo v tom danom bode, bolo to veľmi, veľmi málo peňazí, myslím si, že to bolo ani nie 200 eur alebo niečo podobné, čiže prinieslo to nejaký obrat a v tom ročnom rozpočte, ktorý som zarobil bez svojho akademického titulu, bez ohľadu na to, že či ho mám alebo či nie, je to fakt zanedbateľný peniaz, ale naozaj som sa dostal do tej situácie, kedy ten akademický titul ako keby som využil a dostal som sa do pozície, že ho mám a som šťastný, že ho mám teda na konci dňa. Takže to bolo video len, ktoré malo možno poukázať na ten paradox, ktorý tu máme v tejto dobe, že naozaj ešte niekto ten akademický titul vyžaduje na to, aby ste sa mohli dostať do nejakej pozície. Na druhej strane veľmi hrávo sa tento akademický titul alebo ten môj akademický titul dal suplovať alebo nahradiť tým, že by som bol šikovnejší v obchode a nemusel by som ho vôbec potrebovať, alebo by som toho klienta priamo zobchodoval a povedal mu, že nie je to možné v podstate urobiť cez túto agentúru, pretože nemám titul, ale ak to chcete dodať, bude to stať takéto peniaze alebo toľko to eur a ten klient by to s najväčšou pravdepodobnosťou zaplatil, lebo to boli fakt malé peniaze. Takže neviem, či toto video bolo prínosné, bolo to len skôr na zamyslenie z pohľadu toho, že či ísť do toho titulu alebo či neísť do toho titulu. Samozrejme, že ak idete robiť, ako ja to stále hovorím, ak robíte právnika, zubára, lekára, možno nejakého chemika v rámci nejakej biokampany alebo nejakej spoločnosti, ktorá reálne potrebuje mať ten titul, tak proste choďte do toho. Ak chcete robiť učiteľa, s najväčšou pravdepodobnosťou budete potrebovať titul. Ak budete robiť profesora, budete potrebovať titul. Sú isté zamestnania, sú isté profesie, kde ten titul je fakt nevyhnutný, je potrebný a treba ísť do toho. Ako náhle rozmýšľate mimo
ako keby tú oblasť a rozmýšľate nad tým, že ten titul by bolo dobre mať, by bolo fajn ho mať kvôli tomu, že to je ako keby v svete istota, tak skúste povedať len svojim rodičom jednoduchú vec, že tie peniaze, ktoré by si mi dával na školu, tak ja si ich budem odkladať bokom a to mi vytvorí dostatočnú rezervu za tých 5 rokov na to, aby som mal nejakú istotu, ktorá hravo ten titul nahradí s najväčšou pravdepodobnosťou. Dúfam, že som nikoho teraz neurazil, nenahneval. Ja som si tie peniaze zaplatil vo väčšej miere sám za tú školu, ale nevyhodnocujem to ako mojich 6 najlepšie strávených rokov života. Nechám to už na vás. Ahojte.